Činnosť Centra voľného času na nasledujúce 2 týždne je nasledovný. 23. marca organizujeme v základnej škole na ulici Fráňa Kráľa okresné kolo v umeleckom prednese poézie a prózy Hviezdoslavov Kubín, kde sa stretnú žiaci z celého okresu. Ďalej 31. marca organizujeme takisto v základnej škole na ulici Fráňa Kráľa športovú okresnú súťaž pre žiakov základných škôl, a to v stolný tenis pre chlapcov a dievčatá. Chcela by som ešte poprosiť, pozvať všetky deti, ktoré by radi ešte strávili svoj voľný čas aktívnou činnosťou v našich záujmových útvaroch, ak majú o to záujem, aby tak ešte urobili, pretože do záujmových útvarov v našom zariadení je možné prihlásiť sa počas celého školského roka, teda kedykoľvek máte záujem. Naše záujmové útvary, hlavne športového zamerania, či už je to fotbal, karate, kolky a iné, dosahujú veľmi dobré športové výsledky v rámci okresu, kraja, ale aj celoslovensky. Ak by ste chceli sa stať aj vy športovým šampiónom mesta Žarnovice, treba sa prihlásiť do záujmových útvarov. Dvere máte u nás kedykoľvek otvorené. Na úseku ochrany ovzdušia má mesto Žarnovica prijaté všeobecno záväzné nariadenie mesta číslo 9 z roku 2010 o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia malým zdrojom znečisťovania ovzdušia na území mesta Žarnovica. Čo je malý zdroj znečisťovania ovzdušia? Malý zdroj znečisťovania ovzdušia je ostatný technologický celok, plochy, na ktorých sa vykonávajú práce, ktoré môžu spôsobovať znečisťovanie ovzdušia, skládky palív, surovín, produktov a odpadov a stavby, zariadenia a činnosti znečisťujúce ovzdušie, ak nie sú súčasťou veľkého zdroja alebo stredného zdroja. Technologické celky obsahujúce stacionárne zariadenia na spaľovanie palív so súhrnným menovitým tepelným príkonom do 0,3 MW. Prevádzkovateľom malého zdroja znečisťovania ovzdušia pre účely zákona číslo 401 z roku 1998 zbierky o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia znení neskorších predpisov je len právnická osoba a fyzická osoba oprávnená na podnikanie. Mesto Žarnovica eviduje 92 prevádzkovateľov malých zdrojov znečisťovania ovzdušia, z toho je 42 právnických osôb a 50 fyzických osôb oprávnených na podnikanie. Prevádzkovatelia malých zdrojov znečisťovania ovzdušia sú povinní písomne oznámiť každoročne do 15. februára mestu Žarnovica za každý malý zdroj znečisťovania ovzdušia spotrebu palív a surovín, z ktorých znečisťujúce látky vznikajú, a ďalšie údaje potrebné na zistenie množstva a škodlivosti znečisťujúcich látok vypustených do ovzdušia za uplynulý rok. Túto povinnosť si prevádzkovatelia plnia väčšinou do určeného termínu. Mesto Žarnovica na základe rozhodnutia o určení poplatku za znečisťovanie ovzdušia vyberie 1764,90 eur. Tieto finančné prostriedky nie sú účelovo viazané. Mesto Žarnovica ich môže použiť pri plnení svojich cieľov, ktoré zabezpečuje v prospech občanov z rozpočtu mesta. Takže v prvom rade by som chcela našu verejnosť informovať o výrazných úspechoch našich žiakov, ktorí dosiahli v rôznych súťažiach, ktoré sa zúčastnili. Naši volejbalisti, ktorí vyhrali, volejbalisti aj volejbalistky, ktorí vyhrali okresné kolo, postupili do regionálneho kola, kde sa umiestnili nasledovne. Chlapci skončili na druhom mieste, tým nepostupujú do vyššej súťaže, ale dievčatá skončili na prvom mieste a postupujú do krajskej súťaže.
Ďalšie výrazné výsledky a dobré výsledky naši žiaci dosiahli v Pythagoriáde v okresnom kole, kde žiak 5. ročníka Debnár, vlastne žiak 6. ročníka Debnár Krištof skončil na 1. mieste, Peťa Suchá skončila na 3. mieste. Potom žiaci 5. ročníka Tereska Matušková skončila na 2. mieste, Eliška Forgačová na 2. mieste. No a zo 7. ročníkov Dominika Melišová skončila na 3. mieste. Všetci títo žiaci boli úspešnými riešiteľmi Pythagoriády. Ďalšej súťaže, ktorej sa naši žiaci zúčastnili, bola chemická olympiáda, kde sme zase bodovali. Jurko Turek skončil na 1. mieste a Radka Dudová skončila na 3. mieste. Títo žiaci postupujú aj do krajského kola chemickej olympiády. Tento týždeň sa uskutočnilo, teda v stredu sa uskutočnilo aj okresné kolo vo fyzikálnej olympiáde, ktorého sa zúčastnili žiaci 8. a 9. ročníka. No a čo ma veľmi mrzí, toto okresné kolo bolo vlastne iba súťažou našich žiakov. Žiadna škola Žarnovického okresu sa tejto súťaže nezúčastnila. Ovšem, no smolu mali žiaci z Novej Bane Jana Zemana, ktorí vlastne tento týždeň majú lyžiarsky výcvik a kvôli tomu sa nemohli zúčastniť okresného kola. Lenže v okrese máme 10 škôl a veľmi ma mrzí, že tieto súťaže, hlavne čo sa týka prírodovedných predmetov, zostávajú alebo stávajú sa iba súťažmi našej školy, prípadne školy Jana Zemana a tiež cirkevnej školy v Novej Bani. Čiže ostatné školy sa do týchto súťaží nezapájajú, čo ma veľmi mrzí a neverím, že by aj na týchto školách nemali talentovaných žiakov. Takže ako dopadlo okresné kolo fyzikálnej olympiády, na 1. a 2. mieste skončila Barborka Adamová a Paťka Patijová. Na 3. a 4. mieste skončili Jurko Šturek a Samko Naď. Všetci títo štyria žiaci postupujú do krajského kola fyzikálnej olympiády, ktoré sa uskutoční 13. apríla. No a tohto roku to budeme mať blízko, bude v Žiari nad Hronom. Takže to sú výrazné úspechy našich žiakov, ale nemôžeme sa iba tešiť z našich žiakov. Máme aj negatívne veci, ktoré musíme riešiť na našej škole. No a prvý z takýchto nepríjemných záležitostí, ktorý riešime v poslednom čase, je používanie mobilov. Žiaci veľmi dobre vedia, čo máme zakotvené aj v našom školskom poriadku, že na vyučovacích hodinách sa mobily používať nesmú. Mobil musí byť odložený v taške a vypnutý. No však samozrejme zákony sú na to, aby sa porušovali. Veľa žiakom nám porušuje tento školský poriadok. No a pristúpili sme k ráznemu opatreniu, mobily berieme a musia si ich prísť vyzdvihnúť rodičia. Nie u všetkých rodičov sa stretávame s kladným ohlasom, čo nás veľmi mrzí, namiesto toho, aby rodič upozornil dieťa, že skutočne tu školský poriadok, ktorý sa musí dodržiavať, v troch prípadoch sa nám stalo, že rodič reagoval negatívne, že prečo sme mobil zobrali, že je to vlastníctvo dieťaťa a tak ďalej. Áno, my to pripúšťame a berieme, že je to majetok dieťaťa alebo rodiča, ale musí sa používať iba na tie účely, na ktoré je potrebné. No ďalšia nepríjemná vec, ktorú musíme riešiť na škole, riešili sme, je to sťažnosť obyvateľov bytoviek za e-marketom, kde naši žiaci či v raňajších hodinách pred vyučovaním alebo po poludnejších hodinách po skončení vyučovania sa stretávajú. Je to skupina asi 15-20 žiakov, ktorí sa tam stretávajú, robia tam neporiadok, no a samozrejme, ako veľký fajčia tam. No, chcem upozorniť aj verejnosť na to, že vlastne naša zodpovednosť v tomto prípade prestáva, pretože my preberáme zodpovednosť za bezpečnosť žiaka jedine vtedy, keď prekročí brány našej školy a vstúpi do budovy. Keď žiak prichádza do školy alebo odchádza do školy, zodpovednosť za jeho bezpečnosť preberá rodina. Jednou zo služieb, ktoré poskytuje mesto Žarnovica svojim občanom v rámci preneseného výkonu štátnej správy, je vydávanie rybárskych lístkov. Rybárske lístky vydávame v klientskom centre na prízemí mestského úradu. Žiadateľ vyplní žiadosť o vydanie rybárskeho lístka,
ktorej uvedie svoje osobné údaje, číslo občianskeho preukazu, uvedie, o aký rybársky lístok žiada a tiež uvedie prípadné dôvody na poskytnutie oslobodenia od poplatku za vydanie rybárskeho lístka. O vydanie rybárskeho lístka pre dieťa mladšie ako 15 rokov môže požiadať takýmto spôsobom zákonný zástupca dieťaťa. Za vydanie rybárskeho lístka zaplatí žiadateľ poplatok, ktorý je stanovený v zákone o správnych poplatkoch. Rybársky lístok môže byť týždenný, za vystavenie ktorého zaplatí žiadateľ 1,5 eura. Za mesačný rybársky lístok zaplatí žiadateľ 3 eurá, za ročný rybársky lístok zaplatí 7 eur a trojročný rybársky lístok stojí 17 eur. Od poplatku za vydanie rybárskeho lístka sú oslobodení členovia rybárskej stráže, rybárski hospodári a tiež deti do 15 rokov. Na základe podania žiadosti o vydanie rybárskeho lístka a zaplatenia správneho poplatku vystavíme v klientskom centre žiadateľovi na počkanie rybársky lístok s vyznačením doby jeho platnosti. Vážení občania a diváci televízie Panoráma, v utorok 27. marca uplynie 71 rokov, odkedy ako Žarnovicu oslobodili rumunské vojská. Túto udalosť si pripomenieme v stredu 30. marca o 12:30 reláciou v Mestskom rozhlase a následným položením vencov a kvetov k pamätníkom na námestí Slovenského národného povstania. Pozývame všetkých uctiť si pamiatku obetí druhej svetovej vojny i tých, čo oslobodili naše mesto. Na sobotu 2. apríla naše oddelenie kultúry, mládeže a športu pripravuje v poradí druhý ročník jarnej ceny Žarnovice v badmintone. Táto súťaž sa uskutoční v telocvični strednej odbornej školy v Žarnovice a súťažiť sa bude v troch kategóriách. Prvá kategória sú deti do 15 rokov, teda 15-roční a mladší. Druhá a tretia kategória sú dospelí, to znamená muži 16-roční a starší a ženy 16-roční a staršie bez obmedzenia veku. Do tejto súťaže nie je ani žiadne obmedzenie, čo sa týka bydliska a už teraz vieme, že máme viacero záujemcov mimo Žarnovice. Prihlásiť sa môžete do 31. marca na našom oddelení kultúry, mládeže a športu mailom alebo telefonicky. Podrobnejšie informácie sú zverejnené na oficiálnej stránke mesta Žarnovice a samozrejme môžete ich získať aj na našom oddelení. Isto vás bude zaujímať, že hneď na druhý deň, to znamená, že v nedeľu 3. apríla o 15. hodine sa v Žarnovici uskutoční prvé tohtoročné plochodrážne podujatie, ktoré organizuje Speedway klub Žarnovica. Je to tentoraz súťaž tímov Česka a Slovenska. Do pozornosti si dovolím dať skutočnosť, že od 21. marca sú v predpredaji v Mestskej knižnici len za 8 eur, pretože v deň podujatia to bude po 10 eur. Vstupenky na podujatie Kysucký pramen zo Ščadnice, je to 100-minútový program, ktorý bude 10. apríla o 16. hodine v Kultúrnom dome. No a na záver si dovolím všetkým zaželať radostné prežitie veľkonočných sviatkov.